PC, Grand Slam, Trenčiansky hrad. To sa ešte stále bavíte o tom Grand Slame? Ej, mladý, počuj, mimochodom, ty si mi nepovedal, ako si k tomuto všeobecnému prehľadu vôbec prišiel. Jaj, no, tak k tomu sa človek nejako dostane. Áno, tak Alenka, nie sme predsa izolovaní ako v Severnej Koreji. Ja v jeho veku, ja už som... Poď sa učiť. Choď, prosím ťa, do izby, áno? Na zajtra. Mami, na zajtra nič nemáme. No tak na pozajtra, potrebuješ sa pripravať priebežne, áno? Podaj. Inak, u mňa pod postelou máš ešte nejaké pivo. Na to by som zabudol. Perfekt. Píš. Trenčín hrad. Však to máme už, no. Studňa lásky. Vytiahol som z ruksaku pivo. Jedinú šancu na Grand Slam som vtedy videl v tom, že kým matka pôjde na záchod, budem s dcerou sám. Chceš počuť tajomstvo? Mňa povesti vôbec nezaujímajú. Jediné, čo ma na tomto hrade zaujíma, si ty. Ani celá história nemá toľko tajomstiev, koľko by som ich objavil v tebe. Aha, ty si historik? No, tak trochu. Som futbalista. Ale trochu polihistor, futbalista. Ale stále futbalista. To vôbec nevadí. Povedala mi, že výklady jej matky sú strašne nudné a nikoho nezaujímajú. A je jej matky ľúto. Tak som sa ponúkol. Môžem dať s pani mamou individuálnu prehliadku, ak chceš. Sa obetuješ? Ak so mnou pôjdeš na pivo. Ale upozorňujem ťa, že je to fakt strašná nuda. Myšlienka na pivo s tebou ma udrží pri živote. Akcia Matka prebehla v Barborinom paláci na 300 rokov starom otomane. Štrngala pritom kľúčami. No a s cerou som si to rozdal v takom kumbaliku pre lektorov. No, bola mi vďačná, že som sa obetoval a absolvoval s matkou prehliadku. Všetko je to zdokumentované. Všetko? A to nie je všetko. Kastelánke sa to so mnou tak páčilo, že mi navrhla spoluprácu. Akože na hrade? Áno.